Vítajte v oddelení výskumu, gamery. 11. epizóda kontrolu. Minulé sme porobili celkom, no, oveľa viac ako predtým. V prvom rade sa chcem ospravedlniť za také moje rupnutie nervov trošku pri čítaní kolektív, bolo proste, je ich veľa, sakra. A mne to vôbec nevadí. Je to super, že sa ten svet nejako buduje, viete. Týmto sa skladá ten svet a zisťuje sa, či je zaujímavý. Len keď je toho veľa, tak čítate jeden dokument 5 minút. A keď ich máte 4, tak je to teraz o 20 minút a nič v tej hre neurobíte. A na sa aj chápem, že by to napríklad mohlo niekoho rozčuliť. To je tak pre mňa spätne vymýšľané, viete? To tak spätne premýšľam o tom celom hraní a dúfam, že vám tento štýl nevadí. Chcem, aby ste ten svet spoznali a snáď v tejto epizóde toho bude menej. Ja som vlastne ešte to premýšľal. Ja si nemôžem nič teraz vytvoriť. Ja som premýšľal nad tým vylepšenie. Počkať. Spin si môžeme vytvoriť, tak ukážte. Ja som premýšľal, či nevyskúšame zmenu zbrane, viete, na tento... Čo je vlastne ten spin? No ty šlaka! Dobre, vyskúšame teraz tento spin mať. Aby sme aj trošku menili zbrane. Je tu niečo unikátne do spinu? Ešte zvýšiť tú palbu do keľu o 21%. Toto je dokonca ešte lepšie. Takže toto rozložíme. A dáme zatiaľ toto. OK. Aj, počkaj, my tu máme aj druhý bod do tých modov. Dobre, takže máme Energy Recovery Speed. Možno by sme to tu mohli prezrieť, či nemáme náhodou lepší. Musíme sa trošku pripraviť na všetko. Alebo dáme väčšiu energiu. Nemáme. Dobre, ja si chcem nechať toto. Obnovu energie zatiaľ. A druhé si zvolíme... toto sa mi páči. Množstvo vyliečeného života. A toto máme ešte lepšie, takže... Ja môžem podľa tých číselok, jasné. Tak asi, lebo tam vidíte, počkať. Tu vidíte jednotku a tu vidíte rímsku dvojku. Takže urobíme to jednoducho, taká moja tradičná metóda. Všetky tieto basic, tieto základné dáme preč. Máme tu už nejaké trojky dokonca. OK, budeme to takto robiť, jednotky už nebudeme používať. Čo máme medzi trojkami? Viac života, to podľa mňa nie je také potrebné. Sila štítu. Počkať. Toto je len život. Tak toto sa zbavíme. Rovnakých vecí sa zbavíme. Tak. Je ešte niečo rovnaké? Toto vyzerá ešte rovnako. 11, 11, dobre, tak... Viete, nech to tu nejako manažujeme, ale mne sa páči toto liečenie. Dobre, tak nová zbraň. Teda, toto je revolver. Ja sa priznám, mám najradšej ten revolver. Tú základnú, neviem, proste mi to tak sedí. Proste riaditeľ, to je ten šerif, to je ten údržbár. Každopádne, aby sme sa vrátili k tomu, čo sme robili v minulej časti, išli sme po stopách Heleny Marshallovej. Vlastne tu je ešte jedna vec, ja som si uvedomil, že toto je štvorlístok. Tak si ho vezmeme pre šťastie. Je môj. Snáď budem mať trošku šťastia. Tu máme Helen Marshallovú. To je tá osoba, ktorá nás tu teraz bude skúšať, ktorá si myslí, že tu je vo vedení, ale my jej dokážeme, že my to tu, my sme riaditeľmi, my. Organizácie. Aj keď Jesse nechce byť, ale to je práve na to najviac kvalifikuje. Lebo my to tu zachránime. Nie vy, pani. A vlastne čaká nás, musíme sa vydať na mape dole do hra laboratória, kde sa vyrábajú tie posilovače, aby mali naši agenti šancu. Tak poďme na to, nezdržujeme. Čo sa deje? Tam prebieha nejaká bitka. Bol tam nejaký maličký zásek. Ja sa pozriem sem, ak sú to naši, tak pardon. Ja tam prídem a zachránim deň, tak to poviem. Ja premýšľam ešte, pardon za toto,
Ja som minule toto zvyšoval a... Premýšľam... No, SAS obýva silné. Ak by to sekalo, tak znižíme nároky. Oh yeah! Veď už ideme. Rituálna divízia, no. To je pekné. Žiadne také. No len ten samopal to rýchlo čerpá, tú muníciu. Musíme zničiť tú sféru najmä. Hej, prepáčte. Poď sem. Poď sem! Aj to sú naši. Kde sú ešte? Priamo pri mne, samozrejme. Ja zabudám na tie rakety. OK, vyliečíme sa. Nie! Čo je toto? Jejda! No dobre, ten samopal nebol dobrý nápad. Nejako mi nevyhovuje. Vôbec mi nevyhovuje. Zase veľká bitka. Chcete mi povedať, že... OK, aspoň si to môžeme pokojne prenastaviť. Charge. Dobre. Veľká bitka tam prebieha. A vy tam fakt im nemôžete ísť pomôcť. Vy sa tu teraz tvárite ako najväčší frajírci, čo? Haló? No vidím našich. Deje sa niečo? Bitka skončila. 1, 2... OK. Tak ja to tu len vyčistím. Čo sa deje? Jeda! Nepustiť ho k strelbe! Držte sa vzadu naši. Riaditeľka to rieši. Postarajte sa o tých menších. Na tohto kašlite. Ja ty si privolal aj týchto pomocníkov. Au, čo to zase?
No už ho máme, už ho máme! No tak! Yes! Už by aj stačilo. Tyjo, tuto je zdeformované. Čoraz hlbšie ideme, tým viac je to zdeformované. Joj! Vyháňame ťa, satan! Zase! Wow. Môžeme sa s vami porozprávať? V pohode, chlapci? Nič nemáte zlomené? Čo je hen tam? Synchronicity labák? To mi niečo pripomína. A čo zase máme nové tu? Jejda, warped, akože... Neviem, čo je warped. Používajú len tie schopnosti, rovnaké k drifterom, to bol ako Tomasi, alebo to bude asi ako Tomasi. Telekinetické útoky, telekinetický štít, vhádžu objekty, jasné, sú ničivé a sú deštruktívne a ťažko na zabitie. A majú nejakú, sú nejako posilnení hisom. Aha, niektoré individuá hiské sa spoliehajú na tieto schopnosti a niektoré na naše zbrane. Aha, že tam je nejaký menší potenciál, že sa stanú takýmto typkom. Alebo je to evolúcia dospievania hiskej korupcie. Sú tam iné formy evolúcie, alebo nie? Čo keď ovládá his niekoho mesiac, alebo rok? Vyvíja sa nejako, alebo nie? A možno časom samo to telo zlyha? Zajímavé myšlienky. Ale čo máme tu? Labák Synchronicity. Vidím manekínov, to je nebezpečné. Vidím ešte viac manekínov, to je ešte viac nebezpečné. A títo nie sú ani za sklom. To viete, že ste v prúseri. Toto vyzerá, ako by sa tu niečo malo diať. Nejaká skúšobná miestnosť zase. Zničíme fall damage. Čo tu máme ďalej? Miestnosť číslo 4. Jejda, čo sa tu dialo? Vidím tu nejaký collectible. O čom hovorí? Experiment na synchronicitu. Niečo na stole hlavnom. Tak toto chodí teraz, riaditeľka. Takto sa zdôrazňujú body, jasné? Mirror testing? Kam to sakra vedie? Úroveň 6. Ovplyvnený predmet vo vnútri. A potrebujem úroveň 6, takže... To bude buď nejaký vedlejší quest, alebo nejaká blbosť. OK. Keď tak to treba zapamätať, čo to tam je. Synchronicický experiment. Ako test, televízne obrazovky boli umiestnené vo viacerých lokáciách okolo sveta. V miestnostiach, ktoré boli mali rovnaký štýl dekorácie, rovnaké nábytky, farby a všetko. Hypotéza bola, že ak rovnako prispôsobíme miestnosť, že sa telky sami naladia na seba. Že sa naladia na určitú frekvenciu ako ostatné. Experiment sa zdal ako zlyhanie, kým nebolo objavené alebo pozorované, že agenti zodpovední za túto prípravu tohto experimentu
zažili rovnaký emocionálny prepad, no proste zlom, ako jeden klinicky deprimovaný člen tímu. Bol v nejakej východnej časti niečo, asi nejakého oddelenia. Psychologické vyšetrenie ukázalo no koreláciu, akože že to súvisí. Zajímavejšie fenoménom synchronicity sa objavil, ale nie vo veci, nie tak, ako sme predpokladali, cez tie televízie. Toto sú typické veci, oni to napíšu totálne pozitívne, že jej, to je odhalenie. Ale v skutočnosti je to ľudia skoro stratili myseľ, hlavu. Dobre, takže máme kontrolný bod. To je super. Čo je tu? Ritual Office. Ja viem, že máme ísť tam dole, ale priznám sa, nedá mi to. Kde sme? To sa zdá, ako keby som bol tam, kam mám ísť. Nejaký súbor bol prijatý. Mali by tu vedieť, že je riaditeľka. Oh. To je nejaké medzipodlažie schované úplne. Ale! Takže my sme išli hore. Pekná malá kancelária pre niekoho. Kto tu sedí? Rituály. Dobre, tak cez tie takéto rituály hovorili, že zisťujú tie ovplyvnené predmety. Nejaká obsesívne poruchy. Hoarding, akože vzdychanie alebo zavíjanie, úzkosť, poruchy úzkosti, niektoré určité manifestácie zobrazenia týchto podmienok alebo týchto zdravotných problémov sú výsledkom mentálnej poruchy, niekedy individuá proste robia niečo, čo sa volajú rituály. Rituály sa môžu deliť, môžu byť viaceré, numerológia, snová logika, forfeit, čo to ani neviem čo je, nejaké verbálne formulácie, opakovanie nejakých akcií, tethering, niečo k sebe spájajú, sú to nejaké procedúry. Niektoré rituály sú konzistentné, rovnaké, ako stlačenie tej šnúry od lampy, na vstúpenie do motela, niektoré sú viac chaotické. Väčšina ľudí má tieto rituály každý deň, veľká väčšina nerozumie dôležitosti za ich akciami. Aby sme sa vyhli katastrofe, amazing. Naberanie šťastia alebo hľadaniu stratených kľúčov, ktoré sú výsledkom týchto rituálov. Individuá, ktoré rozoznávajú hĺbší význam za týmito akciami, sú si vedomí paranaturálneho sveta. A keď sú objavení, mali by byť považovaní alebo mali by sme ich zamestnať v našej agentúre. Aha. Takže už aby som sa bali zaj na záchod, aj to je rituál. Nejaká Karla, súbor prijatý. Karla je nejaká doktorka. Ďakujem za súbor alebo za zložku, bola veľmi pomocná. Dala som ju znovu do archívu s čiernym šutrom. Je, to sú tí dvaja, nie? To sú tí dvaja, čo tam tento sa bojujú pozvať na večeru. Ak by si ich potreboval. Áno, zábery na videu sú vždy zaujímavé. Očakávam, že bude menej dostupná v budúcnosti, ale moja analýza
tejto černej, tohto černého šutru, tejto variácie tohto typu černého šutru sa blíži ku kritickému bodu. Dúfam, že budeš môcť navštíviť všetky. Darling vyzerá, že je pod veľkým stresom a som, myslím si, že príjme každú podporu, ktorú mu budeš môcť poskytnúť. Ohľadom analýzy, ktorú si poskytol, nemám žiadne otázky. Ďakujem za donášku. No, takže ho odbila, že musí pracovať. Darling je pod stresom, to sme už zistili. Áno, vytváral tie hry posilovače, aby sme mali ochranu. Ešteže tak, lebo by sme tu nemali žiadnu Emily Popovú, našu vedkyňu. Nemali by sme tu Simona Erisha, ktorý by strážil elektráreň, ktorá by medzi tým vybuchla samozrejme. A tak. A ani Helen Marshallovú, ktorá sa tu snaží teraz všetkých bosovať, teda najmä nás. OK, takže sme v tejto hlavnej miestnosti. Tu sme to zase upratali. Už sa môžete zísť vystadiaľ z hora. Netvárte sa, že ste nejakí frajeri, čo to tam strážia. Prešli sme si tie... Na jednu stranu je to dobré, ale ďalší úkryt. Tu som myslím, že ani nebol. Tam v tom hore sme boli. No, toto bude asi lepšia kombinácia zbraní tento. A čo tu zase je? No tak toto si musíme prečítať. Toto si musíme prečítať. Vytvorenie Threshold Kids našeho obľúbeného seriálu. Tu. S nedávnym príchodom niekoho sú tam určité medzery v agentúrnej schopnosti vzdelávať a vychovávať mladých, no povedal by som ľudí alebo adeptov, ktorí budú môcť tu pracovať. Nie sú tam nič také preto, aby sa hrali s niečím. A ja si od nich očakávam, že sa naučia nové koncepty. Niečo bude vošľovať pomalu. Bla bla. Priateľské uvítanie k paranormálnym témam. No, paranaturálnym témam. V týmto myšlienke mi dovolte predstaviť Threshold Kids, televíznu show, v ktorej cast ľudia, štáb v veselých bábiek vysvetľuje nebezpečenstvo v živote a v agentúre a o tom ukazuje zábavnú stránku paranaturálneho. Rozpočet bude minimálny, on mal nejaké lekcie, Bethany Harringtonová, parapsychologička, mala nejaké lekcie vo vytváraní bábok. Môžeme vytvoriť tie sety, kde sa budú vyklonovať, kde budú natáčať tie epizódy, natočia záznamy a urobia aj hlasy. Bude to dobre pre morálku a garantujem, že to bude pozitívne. A že aj spätná väzba bude pozitívna. Nemôžeme očakávať niekoho, aby si užíval lekcie. Proste toto je taký protiklad k tým darlingovým videám, kde to je také profesionálne odvedca. Toto by to bolo také... Aby to bolo odľahčené pre niekoho, kto možno netušil paranaturálnom, aby uviedli túto tému do toho. Jasné. To je pekné. No dobre. Tak. Obranné štúdie, alebo protective studies, takže koncepty obrany. Takže toto je ten labak, ktorý hľadáme. A zase prišla nejaká takáto úloha. Dobre, kde to je? Energy Converters, hlavné ciele, no. Ja sa priznám, ja nemám rád tieto časované úlohy, to ste asi pochopili. Mne to strašne vadí. Strašne to odrádza. Kebyže to má nejaký zmysel, ale ono to nemá. Dobre. Altered item number 52 AE analysis. Kačička!
will begin by introducing various stimuli to the item. First, a low voltage electric shock. Dáva tam nejaký šok? No nejako svieti. Žiadna odpoveď. Via a standard Bunsen burner. Quack. Quack, quack. Next, a series of solutions will be applied, each with a different value on the pH scale, from 0 to 14. OK. Takže nejaká kyselina alebo niečo také. No response to any value. Žiadne... Attempt to communicate. Žiadna odpoveď z kačičky. Can you understand my words? Quack, if you can understand my words. To musí byť na jednu stranu vtipné. This concludes session 2. We'll need time to prepare further tests. Jasné. Takže skúšali pokusy, ako prinútiť kačičku rozprávať. To je pekné. To je pekné. Ja som čakal, že na konci tam bude, že kvák, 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 kvák. Takže tu skúša, ja vlastne pro obradné štúdie skúmali tie predmety v bezpečnom prostredí. Toto je cez... Teraz som si... And most of the things around here. Ja vidím, že to... Počkať. If Marshall can't help us with Dylan, he's our next best bet. No to určite. Assuming he's not dead. Or taken over by the hiss. Polaris? No počkať, ale Emily hovorila vtedy, že máme nejaké dve referencie k Jesse iným výsledkom. Niečo, čo sa volá Hedron a niečo, čo sa volá... A k Dylanovi. Teda P6 predpokladáme, že to je Dylan. Takže neviem. Čo je zase toto? Očividne sa tu neupratuje, odkedy je táto kríza. Jeda, to je ďalšia takáto vec. Ale máme hneď vedľa toho... Máme hneď vedľa toho výsledok, dobre. Čo je? Čo je tu? Ešte to tu preskúmame. Môžem sa tam dostať? Ale Jess, veď tam sa zachytíš. To smeruje k tej kačičke. Ja budem musieť mať levitáciu, že? Takže zapamätať si, že sa tam vrátime, keď budeme levitáciu. Multimedia, to je s tou kačkou, to je v poriadku. Ešte raz k tomuto. Ak nájdeme ďalší kontrolný bod, až je to bude možné stihnúť, tak tedy to spravíme, lebo strašne ma to irituje. Kebyže to má aspoň nejaký význam, viete? No dobré, ako spravíme toto? Čo potrebujeme získať? Hore. A takto. OK. Ja som nevedel, že to vyjde. You led me here. Any idea how to make it work? Takže tu vytvárajú tie posilovače. To, čo udržiava našich ľudí nažive. OK. Ja to ešte nechcem aktivovať pre istotu, bo neviem, čo sa stane. Prečo je tento labák taký... ...taký iný? Ideme sa najprv pozrieť hore. No jasné, Helen Marshallová to nemohla obsadiť, pretože... Mám pocit, že sem ešte pôjdeme, že? Je to náš o tom papieri.
Preto ma to zaujalo. To bude treba nejako nastaviť, že? Preto je tu tak veľa tých kódov a všetkého. Čo sme získali v tomto? Blackrom Prisma sú unikátne formácie Černej skaly. Hustota Černej skaly dampens, akože ruší. Nejakej peknej, perfektnej harmonizácii. Dampens, to je buď ruší, alebo posiluje, ale myslím, že ruší. Results of sústredenie nejakej niečoho cez harmonizovaný prizm, metódy pre vytváranie nefyzických polí na niečo, imbuing them with the properties of the harmonent nejakou tou rezonanciou. Bude to preskúmané a hlásené. OK. Takže je tam nejaká špeciálna forma toho čierneho šutru, čo vytvára nejakú frekvenciu správnu. Hello again, Director. It appears we have a new problem. We need to get the HRA machine working. I've replaced a couple of spark plugs, but this looks a bit more complicated. Darling must have had a system. Randomness isn't in his nature. The punch cards, the symbols, the terminals. How do they connect? I'll see what I can do. Takže Helen Marshallová nás sledovala. OK. Keďže vidím Terminál 3, Terminál 2, Terminál 1. Náhoda, alebo nie. A nejaký kábel ide ešte hore. Jaj, to nejako... Takže 4 terminály. OK. Punch card. OK. Takže začneme od jednotky. Jejda. Aha. Mám všetky, ale... Dobre, ale aké je poradie? Toto bude pekne ťažké. Je tu to niekde napísané? Počkaj, toto... Toto je štvrtá pozícia. Na štvrtej pozícii je toto. Máme niečo také. Ja to risknem. Tu máme na štvrtej pozícii toto. A to by znamenalo, že máme mať 5 terminálov, že? OK. Dal som to tam, že? Dobre, na prvej pozícii... Umbrella. Uprostred. Neviem, či to mám správne, ale dobre. Each punch card should correspond to a terminal. Ste strašne múdra. Nás tu necháte makať, aby sme... Jej, počkať. Keď dám toto... Jasné, takže ja som myslel, že mi to ukazuje zelené, že to je správne, ale... Očividne nie. A tu je to zase inak. Dimensions... These whiteboard drawings may be important. Ale fakt, naozaj, ďakujem, že mi dávaš tipy. Jaj. Takže plný stred a toto má byť... Plný stred... Má byť druhý. OK. A... Jedna tretina toho stredu má byť trojka. Dobre tomu... A tu je peťka. Takže máme vyriešené aj to. Tak. A čisto teoreticky nám zostáva len jedno. Niečo som spravil.
Že by sme to mali dobré. Ow, ow, ow. No prebieha animačka, takže to beriem ako pozitívne. To znamená, čo... Darling's prototypes have a lot of issues. We need a new plan. Oh. We need more Black Rock prisms to make this machine work. Darling has another lab down in the Black Rock processing site. Jejda. That must be where he keeps the prisms. I've been to maintenance already. I can find my way. But how long will that take? Nothing here is simple. I need to ask her now, before I go. I need something from you first. What do you know about Dylan Faden? I knew this was coming. Lives are at stake here, and we need this machine working to save those lives. Once that is done, Director Faden, then we can talk. She's right. As much as I don't want to admit it, I'm the only one who can help. Fine. I'll get the prisms first. Dylan, we'll have to wait just a little longer. Don't call me director. Jesse is... I'll call you Faden. Here, I need this key card. Oh, oh, oh! Štvorka! I set up a base, an executive. Once I have the prism, I'll meet you there. Right. I'll move out immediately. And keep an eye out for Darling. Finding him might be the key to stopping the hiss. It's just one large scale HRA. It's there now. We are about to be exposed to a different kind of resonance. Hostile, viral, invasive. That's what the Hedron resonance amplifiers are for. Taking the protection Hedron can provide us and keeping us from being wiped out. Takže vydáme sa do jednej z tých oblastí, ktorá tam bola. No, do kam sme sa nemohli dostať? Sakra, toto máte v údržbe. Takéto doly. Here, this will lead back to central research. Počkať. Tuto je doslova skratka. Nemôžeme sa ani s ňou porozprávať. Okej. Určite. Alebo nás medzi tým zradi. Čo je toto? Rezonancia. Resonance is the key. Vibration, frequencies, waveforms, fields we didn't know were there. It's physics. These fields in complex interaction, altering reality that comes to contact with them. Hedron is communicating with me. He's trying to warn me of something imminent. I've been using every known method to analyze the data. Exposing myself to it. I'm seeing things and overcome by compulsion. It's not just data, it's protection. It's benign. We are about to be exposed to a different kind of resonance. Hostile. Viral. Invasive resonance. That's what the Hedron resonance amplifiers are for. Vyzerá trošku inak, ako ho máme v re. Hedron can provide us and keeping us from being wiped out. Takže Darling bol varovaný, doslova bol varovaný. A čo máme tu? Objekty moci. Sú púzdra.
665, čo je 665? My držíme, my dodržiavame zákon, my ho držíme. Tajomstvá budú stratené. Ignorujte túto správu. OK. No ale počkať, kde boli level, kde bola úroveň 4? Mám, ja mám väčší prístup, vyšší prístup. Čo si robíte srandu? Akože... Sánka dolu. Toto zase... To je skratka. Dobre, najprv exekutívny sektor, viem tam minimálne... Viem minimálne o dvoch dverách, ktoré majú úroveň 4 na sebe. Tam, kde bola Helen Marshallová, tam bola 5-ka. V tom oddelení šťastia. Viem určite, že... Tio! Tu začala ochranka! This is Lynn Salvador, head of Bureau of Security. I'm making a formal security order due to the incident in April, case number 21HQ593. Improper use of the jukebox altered item led to two fatalities. Takže jukebox je doslova nebezpečný. Inappropriate workplace behavior. An expedition team found them decomposing at the formation's base a week later. At least we found out the jukebox doesn't bring corpses back when the song ends. I'm having the jukebox placed in a secure location in the executive center. Takže jukebox je doslova nebezpečný, sakra. Accessible to low clearance staff in the first place. The new location security and proximity to a high traffic area will prevent misuse while still allowing for expedition teams to access it when required. See me for any further details. V poriadku. Ako poviete, šéfe? Takže ty jeden. Ty si takto nebezpečný. Ale pozrite na to, ako sa to tu... Si, ako sa to tu zmenilo. Proste doslova, teraz je to tu vojenská základňa. Sakra s tým. No, neď to tu vyzerá lepšie. A teraz pre tú srandu. Čo máme toto? Nejaká linguistic ability, akože... jazykové bariéry a podobne. Ahoj, Emily. Hi, Jesse. Dobre, toto sa nezmenilo. See you soon. No akože ona síce nič nehovorí, ale tu sa to riadne zmenilo. Toto že... Som šťastný. Je, toto mám rád v hrách, že, so, že tu je vidno taký no, vývoj, že... Zrazu tu je ochranka a všetko. Vy ma ani nepozdravíte. Chránime tu vaše prdele. Jaj, akože a ty, či v tom niečo nemal? No tomu mi som rád veril. Ale tu sú tieto dvere. Tak už chápem, prečo sa zvýšili náklady na kancelárske potreby. Tieto papieriky nie sú na toto, ľudia. Prosím vás, to je na poznámky malé. Čo? Styky? Kto sem lepí tieto papieriky? Akože, fakt, akože toto... Toto sú deti tu! Deti! Aby, už chápem, prečo sa Trench zastrelil, alebo ho zastrelili. Alebo ho to požiadal, ja neviem, je mi to jedno. Čo je toto? Čo je toto? To sú nejaké... rezonátory, alebo čo, že to držia preč? Just like we handled that altered item making everyone drown themselves in the toilets. Trench contained that thing. And he's gone now. Počkaj, tam bol nejaký predmet, ktorý nutil ľudí sa utopiť v záchode. OK. OK, urobíme ešte jednu vec. Naozaj. Dobre. Urobíme tú časovanú vec ešte a...
Ešte tie dvere, tie jedny dvere, čo boli na úroveň 4 v tej ventilácii, v miestnosť ventilácie. Nejdeme ďalej, už máme 45 minút, takže nebudeme to pretožovať, nechcem prejsť dlhé tie epizódy. Keď získame tu, keď sa dostaneme do tej miestnosti s ventiláciou, tam je úroveň 4, tak... Marshall knows something about Dylan. Is he here? Is he all right? Jasné, počkaj, toto si pozrieme až na budúce, chcem toto spraviť. HRAs first. They'll help save everyone, including Dylan. Sakra, ej! Ty nechoď ku mne. Ale choďte do keľu. Fakt akože tieto časované úlohy. Aj. Idete, ale teraz sa nič nestane. Kebyže to má nejaký dôvod, že to tam musím ísť dobiť a znovu napraviť, ale nie. To teraz iba proste zmizne. Štve ma to. Akože je to aj moja chyba, zle som to odohral. To si už riešila. Ventilácia. Poďme. Potom sa vrátime do exekutívneho sektora, nezostaneme tu, budeme bezpečí pekne pri našom... kde to bolo? Tu sme to... Ej, tá ďalto. Zachránime ho, neboj, Jess. Fuck. No poďte! Je mi ľúto, chlape, ty dostaneš raketometom. Stačilo? Stačilo, výborne. Som rád, že súhlasíte. Konečne tu, úroveň 4. Je tu, povedzte mi, že tu je nejaký kolektivo. Chcem niečo na čítanie. To som sem išiel kvôli kontajneru. OK. Aspoň, že sa títo neobnovili. OK, ale aspoň máme preskúmanú miestnosť, ja som spokojný. Vraciame sa. Pekne do bezpečia, keďže tu už máme aj chlapcov so zbraňami a bezpečnostný oddiel. Všetci by ste mali byť spokojní, lebo sme zachránili vám zase prdel. Už vás tak ľahko nedobijú. Helen Marshallová. OK, takže máme 4 body. Kam si to dáme? Môžeme mať viacero týchto vecí. Dobre. Takže... Jasné, zlepšíme si telekinézu. To by som nebol ja. Zlepšíme si štít. Dobre. A štít... Čo robí štít? Oj, tak toto chceme! Štít pošle veci na neblízkych nepriateľov. Jasné! Hi. Môžeme tu niečo vylepšiť? Jasné. Módy. To ma teší. Dobre. Akože je to pek... Čo je toto? Vylepšenie brokovnice, vylepšenie raketometu. Ale čo je toto? Toto vyzerá niečo ako nejaká puška, alebo odstreľovačka, lebo je to nejaký precízny, načaržovaný, teda nabitý na výstrel. OK. Beriem. Takže... Tia, toto sa mi tak páči. Mám strašne rád, keď sa toto fakt tak vyvíja, že vidíte ten postup tou hrou, to je super.
Lebo začali sme tu, bola to úplne prázdna miestnosť, teraz už je tu doslova operačné centrum. Jazz zostane riaditeľkou. Príjmi to. Ja by som bol najradšej možno keby, že Helen zomrie, alebo niečo také. A vtedy sa do toho pustí Jesse. Dobre, tak ešte Collectibly. Multimedia, to sme počuli. Áno, to hovoril Salvador. Čo tu máme? Prekladateľské schopnosti. Vedci boli poslaní, aby preložili nejaké zariekanie, ktoré opakovali Entity Hits. V záujme bezpečnosti to bolo urobené neagresívnou pri neagresívnych formách hisu, ale jaj, zase na náš rozkaz aj Emily Pope. Je to títo si sťažovali, že to majú ísť počúvať. Ale nenašlo sa žiadne spojenie medzi tým, čo hovorili. Medzi tým, čo rozprávali a to, čo rozprávajú, keď sú agresívni. Musia byť pozorovaní, čo je účelom týchto slov. Je to ako his korumpuje ostatné postupné individuá? Je to zariekanie, má to zariekanie nejaký efekt fyzicky? Je to správa? Je to fakt nejaké zariekanie? Boli sme schopní nafilmovať to zariekanie. OK. No neviem, kde je ten súbor, to ste mi nedali. A toto sú tie papieriky. Ak toho, koho to zaujíma, ak ste si to nevšimli, niečo spôsobilo, že sa ten prilepiaci papierik v mojej kancelárii zduplikoval. Moja kancelária je nepoužiteľná teraz. Budem pracovať odteraz doma, kým sa to nevyrieši. Môžete ma... Takže ty sa budeš flákať, pretože niekto ti polepil kanceláriu. To vyriešime potom, keď táto kríza pominie. Ozaj. Teraz mi napadlo, že... som zaviedol tú politiku. Môžeme to nejako unequip? Dobre. Niečo špeciálne pre exkluzív tu. Ammo cost per shot. Ja počkať, ale máme... My máme lepšie headshoty. To tam ide okamžite. Dobre, môžeme sa zbaviť jednotiek. Budeme to takto robiť v rámci lepšej optimalizácie zásob všetkého, čo máme. Môžem ich poodstraňovať aj takto, super. Zbavíme sa jednotiek, tým získame nejaké materiály naspäť, čo sme ťažko investovali. Toto je dvojka, dvojku si zatiaľ necháme. A ty nemôžeš, ale grip, čo ti môžeme dať? Ja akože po zabití. Á, efektívnosť munície, super. Už sa nejako dostávame do toho ovládania. Takže, získali sme ten labák. V podstate myslím, že oddelenie výskumu sme viac menej prešli. Je tam ešte nejaká oblasť. Počkať, pozrieme sa na to. No ešte tam je tá veľká oblasť vpravo, ale tam pôjdeme asi len príbehovo. Čo nás čaká na budúce? Toto ešte nás nečaká. Musíme ísť sem. Vlastne tam, kam sme sa snažili už ísť, ale ešte sme sa tam nemohli dostať. Ja sa možno popozerám, kde sú nejaké dvere level číslo 4, aby sme to všetko pozbierali. Viete, to podľa mňa nie je spoiler, chcem to mať všetko vyzbierané, lebo očividne sú tam aj karty s vyšším prístupom, tak nemáme všetko. Kolektívne, ako sa dá, to asi robíme na začiatku ďalšej epizódy, ak niečo bude. Ak nie, tak uvidíme. Každopádne, ďakujem za pozretie, ďakujem za váš záujem a podporu kanála, či už vo forme lajkov, alebo nejaký komentár. Prípadne kritika, aby som niečo zlepšil. Každopádne ďakujem. Rád sa budem s vami o tejto hre baviť. Je zatiaľ super úžasná. Baví ma to. Baví ma to mysteriózne za tým. Som zvedavý, kam to pôjde ďalej. Ďakujem. Prajem príjemný deň a príjemné hranie, gameri. Majte sa.